Sú niektoré hodnoty, ktoré sú nezmerateľné. Predovšetkým zdravie, život v miery, láska rodiny a tiež úcta priateľov. Pevne verím, že všetko, čo som vymenoval, bude sprevádzať aj tohto malého človečika. Úprimne preto vítam tohto prvého občana mesta Holíč a som hrdý, že aj cez neho bude naše mesto ďalej rásť. Želám vám, milí rodičia, veľa radostí z vášho dieťatka, nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho a majte pre svoje dieťa vždy čas a pochopenie. Takto sa primátor Holíča Zdenko Čambal prihovoril malej Anetke Krchňavej a jej rodičom Martine Fidlúšovej a Igorovi Krchňavému na slávnostnom privítaní prvého narodeného občana mesta Holíč v roku 2024, ktoré sa uskutočnilo v Kultúrno-osvetovom centre. Anetka prišla na svet 10. januára v Skalickej nemocnici. Čo ste prežívali, keď sa malá Anetka narodila? Tak samozrejme šťastie a radosť najväčšiu a samozrejme aj lásku a boli sme veľmi spokojní. Podobne, bol to mix pocitov, v podstate tešili sme sa, takže sme rádi, že to všetko dobre dopadlo. Že miery mala 47 cm a 2800 gramov. Vedeli ste, že to bude prvý Holíčan v tomto roku? Nie, ani nás to nenapadlo, lebo teda 10. mala termín, ona sa aj presne na termín narodila a nenapadlo nás, že teda budeme prví. Hrdí rodičia sa zapísali do pamätnej knihy a od primátora prijali spoločne s gratuláciou aj vecné dary. Túto vzácnu udalosť si nielen rodičia, ale aj všetci prítomní budú ešte dlho pamätať, pretože pripadla v kalendári práve na 29. februára. Aj pre prvorodenú Anetku to bude za pár rokov pekná spomienka a možno si ju bude vychutnávať aj s mladšími súrodencami. Prvé dieťatko, takže plánujete ešte ďalšie do budúcnosti? Ešte plánujeme minimálne jedno, teda bračeka, ale však aj sestričku, to je v podstate jedno. A maminka súhlasí? Áno, samozrejme, a teda ja plánujem už iba jedno. A čo by ste zažili malej Anetke do ďalších rokov? Tak hlavne to zdravie a nech je po celý život šťastná a spokojná. A otecko? Hlavne to zdravíčko, nech poslúcha. Aj my v mene Československej regionálnej televízie želáme Anetke veľa zdravia, lásky, pevných krôčikov, nech rastie ako z vody a robí svojim rodičom stále radosť.